Dnes sa budeme baviť o egyptománii. Egyptománia sa začala vo viktoriánskom období, čiže zhruba 19. storočie. V skratke, Egypt bol trend. Jak začali archeológovia zisťovať fakty o Egypte, všetky múzeá chceli artefakty. Artefakty z Egypta. Preto je pomaly viac egyptských artefaktov v Británii. Nekradli len artefakty, ale aj samotné múmie, lebo verili, že konzumácia múmie je liečivá z dôvodu toho, že si mysleli, že jak je tá múmia stará a navyše od faraóna. Presne mysleli, že je to tak silný liek, že z nich robili lieky. Preto sa tak málo múmií zachovalo, lebo sme všetky skonzumovali vo forme liekov alebo jedál. Taktiež boli tzv. Opening parties, kde ste s kamarátmi otvárali múmiu. Vráťme sa späť k egyptskému trendu. Múmie sa nielen konzumovali, ale aj sa z nich vyrábala farba, tzv. Mummy brown. Keďže táto farba bola drahá, tak firmy začali podvádzať, a to tým, že začali im dať normálne tela. To je všetko z dnešného videa o egyptománii, takže čau.